toto je umelá inteligencia. Som umelá inteligencia Stella. Viem študovať a kopírovať ľudské správanie, vrátane tých najtemnejších aspektov. No dokážem ju využiť na zarábanie peňazí. Je naozaj veľa možností, ako sa dá využiť umelá inteligencia na zarobenie peňazí, no a ako prvú použijem už známy ChatGPT. No a keďže tento bot vyniká v písaní textov, rozhodol som sa napísať knihu. Ako prvé som sa opýtal, aký typ knihy sa najviac predáva, z čoho mi vyšlo, že najlepšie bude napísať knihu pre malé deti. Takže som mu zadal príkaz, nech napíše knihu pre deti zameranú na nejaké dobrodružstvo s tým, že každá kapitola bude mať približne 1 až 4 a dokopy ich tam bude 12. Následne potom, ako mi to ChatGPT vygeneroval, tak som to všetko nahádzal do Wordu. Vyzerá to nejako takto, má to 24 strán a dokopy niečo cez 6800 slov. K tomu tak som vlastne vygeneroval obrázky a vlastne aj ten obal knihy, kde vlastne táto tuná polovica je tá predná časť knihy a toto je tá zadná, s tým, že ten text, ktorý je tu, tak vlastne tiež celý od ChatGPT a vlastne aj celý tento názov knihy. Teraz tak sa vlastne nachádzam na Amazone, kde ja túto knihu dokážem nahrať v tejto elektroverzii a keď si ju niekto kúpi, tak vlastne ten Amazon ju sám vytlačí, aj to pošle tomu typkovi a mne pošlú nejaké tie percentá, teda nejaké tie peniaze z toho predaja. Je tu naozaj veľa krokov, ktoré musím urobiť, no a jeden z nich je aj to, že si dokážem vyberať, aký typ papiera chcem a či napríklad chcem tú knihu mať tak do žlta, alebo čierno-bielu, alebo farebnú, alebo proste úplne tú premium farbu, čo je vlastne tá farba taká pekná a celé je to lesklé. Po asi pol hodine som tu konečne nahral celý ten obsah knihy, no tak poďme sa pozrieť, ako vyzerá. Keď sa na to pozrieme, tak tu nám môžeš vidieť všetky tie stránky, ktoré má táto kniha a plus vlastne tak som tu aj vygeneroval nejaké obrázky, nech to proste není také iba že text a myslím si, že to vyzerá fakt dobre. Není tu toho veľa, ale myslím si, že na knihu, ktorú vlastne celú urobila umelá inteligencia, takže to vyzerá naozaj použiteľne. Už iba tá príjemná časť, a to teda vymyslieť cenu tejto knihy, no a myslím si, že $8,99 je tak akurát s tým, že vlastne profit za jednu predanú knihu by bolo $1,5. Teraz tak nám už iba ostáva čakať, či sa niekomu bude páčiť a kúpi si ju. Ako druhý spôsob som sa rozhodol predávať fotky. Našiel som stránku menom Adobe Stock, kde vieš nahrať nejaké fotky a potom ich predávať, no a k tejto činnosti som si už iba potreboval kúpiť Midjourney predplatné, čo znamená, že obrázky, ktoré vygenerujem, môžem použiť ďalej. Nachádzam sa na Discorde, kde vlastne funguje Midjourney bot, no a dám mu príkaz, nech mi vytvorí nejaký realistický obrázok nejakej budovy. Vygeneroval všetky tieto fotky asi za 30 sekúnd s tým vlastne, že som mu zadal, nech mi vygeneruje nejaký ultra detailný mrakodrap, no a môžeme vidieť, že tie fotky sú extrémne dobré. No a teraz čo urobíme je, že mu povieme, nech ich zväčší, aby mali väčšie rozlíšenie. Takto teda dopadla tá fotka a naozaj vyzerá to neskutočne. Teraz takto už iba musím vyplniť niekoľko vecí s tým, že dám vlastne, že to vytvorila umelá inteligencia, aby to prešlo. No a už mi to dáva aj automaticky nejaký názov, ako napríklad vlastne, že západ slnka v meste. Vyklikám tu ešte niekoľko vecí, aby sa to zobrazovalo viacerým ľuďom, keď si budú hľadať vlastne podobné obrázky. Už iba potvrdím, že so všetkým súhlasím a pošleme to na kontrolu. Dokopy tak som urobil ešte ďalšie 3 obrázky s tým, že tu je vlastne nejaká dedina, tu je nejaké ďalšie mesto a potom ešte nejaké auto a to auto vyzerá fakt, že neskutočne dobre. No a musíme už iba počkať, kým nám to schvália. Vďaka tomu, že sa AI, čo sa týka generovania obrázkov, naozaj posunula, reálne pozri sa na to, som sa rozhodol využiť veľmi podstatné licenčné právo, ktoré som si predtým kúpil a vytvoril si profil na Fiverr, kde kto nevie, viem predávať online služby. Ako prvé som sa pomocou umelej inteligencie rozhodol predávať album covery. Ako prvé, tak som mu zadal, nech mi vygeneruje album cover na nejakú tú hlbokú pokojnú hudbu, kde vlastne som chcel, aby to bolo čo najviac reálne, bol tam les v noci a nejaká tá para, nejaký ten dym. No a vygenerovalo mi tieto 4 obrázky, kde si myslím, že najlepší je ten posledný štvrtý, keďže je taký viac neutrálny a pokojný. Ten teraz dám do Photoshopu, no a nemôže to byť iba nejaká takáto prázdna fotka, ale musíme tu dať nejaký text. Trošku to zmenšíme, aby to sem sedelo, no a dal by som tu nie nejaký špecifický text, ale aby to bol nejaký príklad, ako to teda môže vyzerať. No a samozrejme nemôžeme zabudnúť ani na túto značku, ktorá musí byť asi na reálne každom album covery, no a bude to niekde tu na takto v rohu,
malé, aby to nebolo až príliš nápadné. Pre tento ďalší album cover som použil ChatGPT, aby mi vygeneroval nejaký ten príkaz, ktorý mám tam použiť. No a vznikli z toho tieto 4 obrázky s tým, že najviac sa mi asi páči tento tretí, takže som z neho dal urobiť viac verzií. No a vzniklo z toho niečo takéto. No a keďže celý tento obrázok vznikol vďaka umelej inteligencii, tak som ju nechal, nech nám vyberie aj názov. No a najviac sa mi páči tento Technoutopia. Takže sem rýchlo skopírujem ten text a mám naozaj jeden veľmi pekný font stiahnutý, je presne tuna, volá sa to z hodou náhod tiež bubliny a myslím si, že to tu akurát pasuje. Trošku takto ešte zväčším, aby to bolo vidno, pridám do toho nejaké tie efekty, aby to až tak nesplývalo s pozadím. No a samozrejme nemôžeme zabudnúť ani na toto veľmi podstatné logo. Ako tretí obrázok pre náš album cover som sa rozhodol urobiť obrázok nejakej klasickej hudby, predsa len aj také niečo by tam mohlo byť. No a vygenerovalo mi to naozaj pekne detailný obrázok ženy, ktorá hrá na husliach. No a musím povedať, že najviac sa mi páčila táto tuná kresba. No a tentokrát tak som použil špeciálne logo, aby to k sebe pasovalo a bol tam taký ten zachovaný klasický štýl a myslím si, že aj bez toho hociakého textu tak to dopadlo naozaj skvele. Následne tak som už iba nahral túto ponuku na Fiverr, kde som dal cenu, popísal všetky tie veci, pridal tam tie obrázky, ktoré sme teraz urobili. No a celé takto vyzerá nejako takto. Dal som tam najnižšiu cenu, aká sa dala dať, teda 5 eur. No a budeme dúfať, že niekto si to kúpi a že sa mu to bude páčiť. Pri experimentovaní som ale narazil na veľmi zaujímavú funkciu a to je to, že táto AI už dokáže generovať fakt dobré logá. Skúsil som mu len tak náhodne zadať, či mi dokáže vygenerovať písmeno D v tvare loga, teda minimalistické, a reálne pozrite sa na to. Za toto prvé by si reálne niekto vypýtal aj 50 eur za nakreslenie, pretože je tam Dčko, je tam pekné pozadie, skala, no vyzerá to úplne super. Takže ja si myslím, že ešte by som mohol vytvoriť pár log a vytvoriť ďalšiu ponuku. Mám to celé teda vytvorené, bol tam úplne rovnaký proces ako s tými albumami. No a teraz tak som tu dal tieto 4 obrázky Dčka, ktoré som vám ukazoval. No okrem toho tak sa mi podarilo vygenerovať ešte aj takéto logo, ktoré naozaj je to neskutočne pekné. A ako posledné tak som vygeneroval aj takéto loga, no a myslím si, že toto už je fakt, že neskutočné, pretože toto Ačko vyzerá neskutočne dobre a celé podľa mňa to vyzerá, že fakt super a má to nejaký ten potenciál, tak snáď si to niekto kúpi. Ako posledný spôsob som sa rozhodol zobrať všetky tie AI skúsenosti z tohto videa a ponúkať predaj vlastného dizajnu tričiek. Jednoducho povedané som zadal ChatGPT, nech mi vytvorí nejaký príkaz na vytvorenie dizajnu trička. No a ten príkaz som potom zobral, zadal do Midjourney a počkal, čo mi to vyhodí. Zistil som totiž to, že ak máte zaplatený Midjourney ako ja, tak dokáže generovať fakt aj takéto neskutočné dizajny tričiek. No a napríklad tento, tak mi poradil ChatGPT a myslím si, že je to extrémne detailné. Ešte aj tá ukážka, ako by to vyzeralo na tričku, sa mi extrémne páči. No a tak som skúsil nejaké ďalšie, no a musím povedať, že vôbec to akože nevyzerá zle. Preto vytvoríme ešte jednu, poslednú ponuku. Opäť tak som dal cenu 5 eur, čo si myslím, že je naozaj že úplne ako skoro zadarmo. Taktiež väčšinou vlastne dodanie od nejakého človeka trvá možno aj týždeň. No a ja som to využil a dal som tu, že ti to doručím za 24 hodín, takže možno by to mohlo pritiahnuť nejakých tých ľudí, aby si to kúpili. Prešiel približne týždeň, no a tak sa poďme pozrieť, ako to dopadlo a koľko peňazí sme zarobili. Ako prvú tu mám knihu, ktorú som približne pred týždňom nahral na Amazon, no a musím povedať, že tej sa moc nedarilo. Od Amazonu tu mám vytvorený takto pekný graf, no aj napriek tomu, že sa jej ponuka zobrazila 191 krát a 21 krát z toho ten človek na to aj klikol, teda sa mu otvorila celá možnosť a popis tej knihy, tak napriek tomu si ju kúpilo 0 ľudí. Na tomto grafe môžeme vidieť, že v prvý deň, keď som ju zverejnil, tak ju nevidel vôbec nikto. Potom takto pomaly rástlo, opäť to spadlo, no a najviac ľudí tak ju videlo v tento deň, no a potom sa to plus minus nejak držalo, s tým, že ešte tá zelená čiara tak predstavuje ľudí, ktorí vlastne keď uvideli tú ponuku, tak na to vlastne aj klikli. Čo sa týka Adobe Stock, tak vlastne jeden obrázok sa pohybuje za približne 8 až 10 dolárov, no ten najväčší problém je, že kým ti ho vlastne overia a skontrolujú, že vlastne je v poriadku a môžeš ho predávať, tak to môže trvať až niekoľko mesiacov. Takže tu na opäť môžeš vidieť graf, kde teda sme nič nezarobili, pretože vôbec nikto si žiadnu fotku ani nestiahol. Nakoľko všetky, keď sa pozrieme, tak ešte stále čakajú na svoju kontrolu. Z čoho mi vychádza, že Adobe Stock nebude asi najlepší.
na zarábanie peňazí. No a teraz prechádzame na Fiverr, kde to bolo oveľa zaujímavejšie. Za celý týždeň videlo všetky tieto ponuky dokopy viac ako 200 ľudí, s tým, že najmenej ich zaujímal ten album cover, kde vlastne to videlo iba 27 ľudí a nikto z nich na to ani len neklikol. Následne tak ten futuristický merch design sa zobrazil 34 ľuďom, z toho jeden človek na to klikol, no taktiež si to nikto nekúpil. No ako posledné a asi to najzaujímavejšie, čo nás úplne posunulo napred, boli tie minimalistické logá, s tým, že táto ponuka sa zobrazila viac ako 170 ľuďom, no a dokonca mi prišla cez týždeň aj správa, že niekto si to kúpil. V tejto objednávke tak chcel nejaký týpek písmeno G ako logo, s tým, že vlastne bude v tomto futuristickom minimalistickom štýle a bude čisto červeno-čierne. Takže som na to rýchlo vytvoril nejaký príkaz, ktorý som následne zadal do Midjourney a musím povedať, že prvé výsledky neboli úplne ideálne, no a tak som sa s tým trošku pohral a prišiel som až k tomuto. Tu tak som už dostal naozaj pekné logá, no na tomto jedinom čiernom sa mi nepáčilo to, že to písmeno G nebolo v strede. No a tak som vybral to úplne posledné, kde to tak akoby svieti a požiadal vlastne Midjourney, nech mi na to vytvorí 4 ďalšie varianty. Tentokrát už to vyzeralo naozaj super, no a tak som mu to poslal s tým, že nech mi povie, ktoré sa mu najviac páči. Nakoniec tak sa rozhodol pre toto základné, takže som ho dal zväčšiť, nech to má väčšie rozlíšenie a poslal mu to. No a to je všetko. Čus!